Ivana. Ahojte, vítám vás, komajstérka. U další části na hru Battlefield 1942. Takže naposledy jsme skončili s dvomi výhrami, co se týká Krakova a Omaha Beach. Omaha Beach neobsadil Američané dokonce ani jeden jediný bod a skóre máme 75-3. Což já myslím, že je to velký úspěch. A tu jsem máme 16-5 a to byla nějaká velmi rychlá bitka. Tento raz se dostáváme do Bocage. Takto z fleku vám nevím povedať, o čom to bolo, lebo túto bitku nějak veľa v hlave nemám o tejto bitke, takže sa pozrieme sem a možno vám niečo poviem. Fú, vôbec nič vám nepoviem. OK, čiže nemám ani šajnu, ale mám taký pocit, že to bolo pri vysadzovaní Allied Headquarters, no to viem čo je, ale má taký pocit, že to bolo niečo s parašutistami, ktorí mali obsadiť nie, to bolo iné. Nevadí, proste neviem, o čom je táto bitka, takže vám o nej veľa toho povedať nemôže, keď chcete, to si to preložte a budete vedieť určite. Bolo to vo Francúzsku, to je úplne jasné, keď je tady karentán po Francúzsku. Takže ideme na to, čo nás tu bude čakať v tejto bitke. No. Takže jsme tu, kde jsme. Je nám to dobré. Zase nemáme žádný tank. Kokso těba by som mohl vyhodit. Já tě vyhodím. Zastav. Já tě vyhodím. Ečko. Ano. Já. Prostě sliepka má prednost. Tady panuje taká velká autorita sliepky, že sliepka má prednost. Takže dom je úplně krásný, mohli jste si všimnout. Jedná se tu o dva mosty, aha, ostrovček, který je tam mezi nimi. Do toho asi obsadí viacej, tak ten prostě bude vyhrávat. To mi je jasné. No. Aspoň dva musíme určitě udržet. Tady by mohlo být mestičko, teoreticky, a nie tu. Pár budou. Nevím, vážně. Teraz nevím a nemám ani šajn, o čem je táto mapa. Nože mapa, táto bitka, o čem bola vôbec neviem. Tak, ale tu by som sa mohol tak sexy otočiť. Ty kokso, hej! Čo bolo teda? Prečo sa pokúšaš? Ty kokso, ide nás normál. Můžeme jich tady značit. Tak. Pánečku. Má netrafit, no to je hamba, to si zaslížíš. Pašiša. Pašiša, to je náš. Hej, to je čo? Ty jsi se tam jako dostal, Lojza. No, s tebou hovorím. Mě už tě tam ani nevidím. Kozi, jako se tam tak dostal? Ty kokso, ale trošku přesnější, že? Co už bude robit? No dobré, tak asi ne. OK.
Tady tu nám jde další vojsko, jen rychle. Je to nějaký dělat troje, to jsem teda fakt nechci. Nevím, co se mi zvukovalo. Tak, vypošta. Jak jsem jako viděl, ne? A nejde, no sedí tady. To se možná. To je to nepřátelské vytouny, já nemám rád. To se doufám, že všecko naší. Pak ne, tak to těž nebude žádná víra. Tam už je ten spasitel. No, co to máme? Jaký národ? Fuhá, ale já nemám žádný život. No, tak. No těba jsem trafil úplně. Dobre, páni, já se tady musím uzdravit. Dobre, vidíte, že táto bitka je dost jednoduchá, což mě překvapuje. Svojou jednoduchostou. Dobre. Asi ma trafil nejaká bomba. O, ty si náš, sorry. To som trafil púšťom iba. Á. O, ti tiež púšťom iba. Fú, á, ja si tam idem na druhú stranu. Máme zboru. Áno, budeme, prečo ja si strieľam po svete? Čo to tu máme? Aký Conquestor. Tento bod je v ohrožení. Fú, tak si prefrčím cez ten kopec. Žuk. Tak sa obstruuje, má tu nejaká cudzia sila. A niečo mám. No, ja som to hovoril. To bude ohrožení. Takže si trafím na ten. Viac menej. Dobre. Sice majú jeden bod, ale potrebujú dva. Ale to tu bude na mužské. Potrebuje nepriateľské armády. A tu už jsou naši. Nice work. To se mi páči. Dobrý to. Prostředný. Ups, prostředil jsem tě propu. To bylo. Hej! Má dole. No ještě mu odstrojit, těší se světlí. No pojď chlapče, čekaj. Zdáme si to. Nevyšetí. Se zdravím. Vej, môžem však asi celú túto bitku prežijem v tanku. Ide. Hej. No, nevadí. Už zobral mi to, bol by som potom naštvaný, ale takto mi to nevedia. 27 zabitých, 0 smrti, veď to je klasika. Prečo nie? Ale poďme ďalej. Ďalšiu poradí mám o... Pardon. Ja, my Kaiser. Čo tu máme? O tom to viem, to bolo v Holandsku, no áno, máte to tu aj napísané, bola to bitka, operácia v Holandsku, ktorá mala za úlohu oslobodiť Holandsko, Belgicko, Benelux proste. A toto bolo dosť jednoduché, ja myslím, čo sa týka spojencov, akože nebola to ťažká bitka. No. Ale poďme sa pozrieť, či to bude ťažká bitka z ohľadu Nemcov. A to určite bude. Jaj, no čo bolo skorej, sliepka alebo vajce? Ojojojojoj, to ma osud vyslyšal. Ale vážne, čo bolo skorej, sliepka alebo vajce? Ja poznám logickú, biologickú odpoveď. Skorej bola sliepka. Až potom vajce. Lebo sliepka. To určite bolo nepodarok nejakého iného živočícha.
a sliepka potom začala znášať vajíčka a potom boli sliepky, potom už to išlo dole vodou. Takže a nakoniec to skončilo u mňa. Ako mi uhyňate z cesty, mne sa to páči. Áno, uhni, áno, proste autorita najväčšieho bossa. Sliepky na autorite, jasno bez. Forever. Forever. Sú takto karty, ale ja tam budem skrátku. To bolo čo? To ma tu tu... Ja prepáč. To sa nebude. Čo tu máme? Ten díl tak treba rozbude. Ja to si to chcem chlapče, ale... Trafil si. Pisáci, nadudáci, what the heck, prečo vám to bylo? Áno, naozaj reaguje. Kokso, prečo ich je tu tak veľa? Tak, hneď týto tam obsadia. Nie, až taký nejsi taký antidepresívny. Opa! O, pse! Tu je zle. Skoro som už nemal ani život. Dole. Dole, dej ten tam. A, tu. Ježiš, postav sa pre ňo, zakývam mu ešte rukami a hoj, tu som, skús ma obísť, môžeš ma zraziť, v pohode, všetko prežijem. Chichaj. Takto sa pred ňo postaviť, školácka chyba. Ježiš, koľko vás tam... Skús ma trafiť, ja ťa trafím skorej. Si ešte živý, ja myslím, že... Čo je, povieš na svoju... Hajovú, trafil by si sa, nie? Tady máme ďalší tam. Môžem sa vedľa. Ují, daním. Uuu, tu som... Tu je kárny. Aha, ja prečo nemôžem striať? Sliepka nemá na vždy. Ale šit. Do nohy, aby si sa nepotravil. Ešte jednu, aby si zomeril. Hej chlape, zvez ma preč. Ja tu nechcem byť, ty si bol. Ty kokos. Kvôli nemu som zomrel. Kvôli tomu idiotskému vojakovi. Bože, čo to bolo za Sudána. Jaj. Dobre, pokračujeme. Je to 2-2, čo sa týka bodov. Že henten treba ubrániť. Bo teraz pôjdu určite na ten. Henten je v poriadku. Tento, tam máme tank. To sa tam zvládne. Ale ten zbytok... Tak tu... Nie je také. To preč. Vespe. Opa, ja som myslel, že ty si náš. Asi nie. Určite to prežijem toto. Ty kokos, ja som to prežil. Dobre, zakrikol som. Sorry. Dobre. A enemy tam. Opa. Aj, prežil som to. Ale už to začína byť trošku zlé. Sadili nám ďalší bod. Ale hneď tam ide tank s nejakým vojakom, takže to by sme mali dať. Ten bod dole. Bez problémov. Ste zláneme. Ste čo sme? Zlámky. Nesme. Dobre. Skúsa posunula celá armáda oči. Dúfam, ako vidím. Hovorím. No, hovoril som, parašutický útok. Hopse, chodte do rity. Nechcem. Dobre, ale nás ubúda, to znamená, že nás musí začať pribúdať. Ale to sa nechcem. Lebo tady prišli nejaké dva tančíky a to potreba vyriešiť. Tam sa dva naši bijú, alebo čo robia. To neviem. Áno, nemám náboje. V poriadku a... Tiež nepretestí tých... Upse! Lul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 
Randy. Du poštár, bataka, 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 bataka. To bolo moje vyjadrenie na túto raketu. I kokso, hej, rovno do ksichtu. Rovno do papulky mi trafil. S takou presnosťou, razanciou. A tieto dva tanky by to chcel vyriešiť. Prestaňte sa na mňa pozerať, dobre? Láskavo, prestaňte pozerať na mňa. Tak, je tu strom. Ten ma zachrání. Čo tu lietaš? Aha, vedľa. A stále je tam tento. O, mošta! Jožená. Kokso, hej. Oj, aj, aj, no tento sa nejak neuhol. Ty kokso, to bola dvojitá sila, pevru. Určite. Tam má bojfa. Tak. To je skúšené. Ja prezúvam sa k druhému stromu. Ší, ale to som nevedel, to som nevidel a nevedel, ale aj nevidel. Dobre, poďme tam, do centra. Mohli by sme obsadiť ten jediný americký bod, čo je tam na severe. Lebo hneď ten asi obsadia oni. Alebo budeme brániť tento. Ja hodím oči. Ja bezpäť tu niekde strieľam. Tam máme tigra. Si náš. Dúfam, že ma zvežíš. No, vidím, že ty tak jazdíš. Okay. Môžeš. What the heck? To je N... Oh fuck. To je dobrý sniper. To ho uznáma. To sa ani nehnevám, že ma zabil. To ma zabil dobre. To je nejaký dobrý sniper. Čo tu máme? To je zaujímavé. Natasha parachutujú non-stop. Ty kokos. No ty si tam aký zalahnutý, ja som si ťa nevšimol. Pekne. Ty si ma dal dole, no ne, ženiálne. No, kde je to auto? Je americké ešte dokonca. Použijeme proti ním svoju vlastnú techniku. Áno, takto sa určite odvezme ďaleko. No. Vieme si predtým, čo je teraz americký bod. Ten si idem zobrať. Mohol by som po ceste niekoho zraziť, ale zase nepotrebujem to. Tak, to mi to stačí. Ty si bol veľmi nenápadný. Opa. Ale si zalezem. Ah, prečo? Aha, už viem. To viete, keď človek sláča F-ko. A myslím niečo druhé. Hej, ale čo sa mi nepáči? Idem to vyriešiť. To asi len vyriešiť. Hovorím. Ja sa to nevyriešiť. Toto je zdúhavá náročná bitka. Ktorý je trošku prehrávame. Ty kokos, ty armáda. Nemám granáty. Vypil som granátmi. Upsa. Dobre, ale dúfam, že ten granát vybuchne ešte. Písaci, giganticky prehrávame. Veľko som ich tam zložil. No veľa. No ale hovoril som, že pre nemecký národ táto bitka bola veľmi ťažká. A ukazuje sa, že je to pravda. Jaj, to je tento most. A... Už viem, kde som, viem, na čom som a viem, prečo tu som. Tento most to bola cesta na nejakú diaľnicu, alebo čo to bolo.
prostě jediná prístupová cesta posíla dodávok plynu, či čo to sa tam prevážalo cez tento most. Už neviem. Hej chlapci, mohli by ste ma ja nemohli. No poďme. Hezky. Tu sa mi páči, keď to tak obsadzujú. Ale môžeme to ešte vyhrať, keďže to teraz tak fajnovo všetci poobsadzovali. A ty si tiger. Ty si tiger. Dúfam, že ma zoberieš. Ty kokos, dobre si ma zranil. Dúfam, že to je jasné. Ty kokos, vyleš. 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 Hej, ja idem takou rýchlosťou ako on. Nice. Cheating. Ale ne, book forever. Výborne. Si ma pochopil. Ako to, že sa parašutuje až sem. Ty, kukos, ja som trafil. To som nedal nečakávať. No tak nenápadne, až som ťa chcel zabiť. Musím ísť sem. Nie, pôjdem sem. No. Kde si ty nenápadne? Už nie si. Ty koksu, jaká armáda. Dopora. Normálne mi, až mi zaskočilo. Keď som videl len dva... Ježím kote. Dva tanky, jen tam tú armádu. No, dáme to je náš tank. No, ten náš není. O, to tam parašutuje. Víš, to nebudem na sebe lákať pozornosť. Fúha, tady to vlastne pôjde. Trošku pozornosti na seba nalákať nevadí. Chlapci, ja tu nie som. Hej! Let me leave. Je tu niekto? Is there somebody? Hoppa. Yeah, there is. You Jesus. Don't, you don't solve me, ok? Nevidel si ma, ok, nevidel ti mi, nevidíš. Dobre. Obsadzuj to. Á, je to už nemecké, super. Tak, toto budem brániť. Tanky sú sprosté. Moja výhoda. Á, tu je to dva, dve návky. Dobre. Výborne, dostávajú na frak a vyzerá to tak, že Nemecko vyhráva. Jujde, to je asi sniper týždeň preč. Tu sa nejak zakempíme a posnažíme sa prežiť. Toto by... Tento tank by to chcel zničiť. Dobre. Kontakt. Ty nie si sniper. Neviem, či tiež netrafím. A ja trafil som ťa. Dobre. Takže sem nejde nejaká tajná armáda. Dobre. Mám ťa. Opedačka, mám bedačka, dežama, džama. Dobre. Ide si, ja som svetlý. Ja, nie, to si tam mŕtvola. Dobre, takže história sa zase neopakuje. Kúňa, fix plynu či armáda. Dobre, ide mi sem, tu je asi viac ako toho. Ujde, niekto ma chcel trafiť. A niekto ma už trafil. Dobre, ale tu už sa ani nebudeme vracať do bitky, lebo to už nestihneme. Áno, presne tak, final sme vyhrali. A toto bola... Prvá bitka či druhá? Áno, toto už bola druhá. Toto by bolo z tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Necháte nejaký ten like, koment alebo odber. A ja už si myslím, že sa už aj pomaly blížime do konca. Lebo pozrite sa, koľko je tu levelov a tu už sa mi zdá na nejakú takúto hru staršiu veľa.
Takže už sa možno blížime do konca, ale nechcem zasa obkecávať nejak zbytočne, aby to zasa, bo musí to byť trošku pravda, ale ďalej máme bitku o Belgicko. Ne, áno, o Belgicko. Či Búge, no to je Belgicko, mám taký pocit. Dobre, takže vidíme sa u tejto bitky. Zatiaľ, čaute, čaute.